Dobrý deň, prajem. Sledujete 24 podcast. Moje meno je Barbora Jánošová. No a dnes tu vítam pána profesora Vladimíra Krčméryho. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Ja vás predstavím, aj keď si myslím, že vás všetci poznajú. Vy ste ten človek, ktorý chodil aj na ústredný krízový štáb rokovať s politikmi, ale súčasne, aj keď bola vlastne pandémia, ste chodili aj do terénu. Napríklad ste testovali. A teraz sa to vlastne opakuje. Teraz ste opäť ako jedným z dobrovoľníkov vlastne na hranici s Ukrajinou vo Vyšnom Nemeckom. A takže ja sa určite spýtam, ako každý sa pýta, že prečo ste mali potrebu tam ísť, keď viem, že ste tam mali teda aj nejakých kolegov. Taký, to je ten istý dôvod, ako máte vy, že ste nezatvorili oči pred tým utrpením tých ľudí a ako novinári prinášať každý deň maximum správ. Tak aj my ako lekári sme nemohli zatvoriť oči nad tým utrpením a najmä tie prvé dni, lebo však to trvá nejaký čas, kým aj tie oficiálne štruktúry sa zmobilizujú, tak tie prvé dni vždy, čo som zažil 10 takýchto utečeneckých vln, alebo 11, dokonca, áno, to počítal dneska ráno, tak vždycky je celkom normálne, že lekár. Teraz druhý dôvod je aj profesionálny. Hej, že potrebujete vždy jedného starého doktora na nejakom triediacom oddelení. V medicíne ten vek je výhoda. Väčšinou ten vek není výhoda v ostatných zamestnaniach alebo povolania. Ale medicína je troška výnimka, pretože keď je tam starý skúsený doktor, ktorý veľa videl, tak vie rýchlo sa rozhodnúť. Niekedy máte 20 sekúnd na rozhodnutie. Viete? Iné, keď sedím tu na v nemocnici a mám konzílium, tak môžem dať urobiť CT, rentgen, vyšetrenie. A tam sa to nedá. Tam musíte za 20 sekúnd reagovať. Čiže vlastne za 20 sekúnd vám trvá, než toho človeka vyhodnotíte, v akom je stave a pošlete ho niekam. Teda. Áno, nemáte inú možnosť, lebo ak vám ujde a je v ťažkej depresii, môže spáchať samovraždu, alebo môže urobiť nejakú panickú reakciu. Viete, že ujde do lesa. Hej? A keď ozaj máte pocit, že ho potrebujete zdržať, tak ho nemôžete zdržať tým, že ste lekár, hej? Ale môžete ho zdržať nejakým incentívom. To znamená, ponúknete mu čaj, keksíky, koláčiky, pivo, áno, a vypijete si s ním a porozprávate sa a tým získate čas. Tak to je ten systém tých incentívov. Že to nie je ten systém, že sa k vám pacient dobíja. Ten pacient uteká cez tú hranicu a nevie, kam uteká. A keď sa vám zdá, že je chorý za tých 20 sekúnd, tak sa snažíte nejakým incentívom po nejakou zámienkou férovou zastaviť, aby sa s vami chvíľu porozprával. Rozumiem. A my vlastne, väčšina z nás sleduje to, čo sa deje na hraniciach v rámci spravodajstva, nejakých fotografií. Iné je to asi, keď tam človek príde. Vy ste zažili teda rôzne situácie, už ste to spomínali. Dokonca ste boli na rôznych misiách, naozaj ja to spomeniem, Kambodžu, Sudan, Haiti. Zažili ste všeličo. Aký bol ten váš pocit, keď ste prišli sem na hranicu? Prípadne, keby ste to možno vedeli porovnať s tými inými utečeneckými krízami, ktoré ste hovorili, že ste zažili? Paradoxne veľmi dobrý. Veľmi dobrý. Bol tam na začiatku taký troška sa to volalo, že organizovaný chaos, ale to je dobré, keď je veľa organizácií, čo chcú pomôcť. Ľudia na Slovensku sa tak ma troška prekvapili, najmä z tých miest, ktoré sú blízko hranice, ktoré mohli mať aj zlé skúsenosti a naopak, že všetci teda absolútne okamžite zareagovali. Keď okamžite zareaguje veľa subjektov, je to dobré. Netreba to hasiť, netreba to tlmiť. Štát potrebuje nejaký čas, aby zmobilizoval tie svoje krízové štáby a tie určité postupy, ktoré má a takisto zorganizoval veci, ktoré si nedajú rýchlo zorganizovať, verejné obstarávanie, nákupy a takéto veci. To som sa práve chcela spýtať, že či to je štandard, že my sme videli, ako pružne doslova zo dňa na deň zareagovali dobrovoľníci, dokonca za pár dní oni boli zorganizovaní celkom dobre, keby teda mali viac síl, tak by to zrejme vedeli ťahať ďalej. Prečo ten štát to nevedel zasiahnuť, pomôcť skôr vlastne? Lebo žiaden štát není pripravený s výnimkou možno Grécka a Talianska, lebo Taliansko a Grécko majú utečeneckú krízu 20 rokov, hej, alebo 15 rokov. A nás obišla tá utečenecká kríza, išla cez Maďarsko a Rakúsko. Najväčší príkon sme mali Hedežhalom Nikolsdorf na hranici, ktorá je zo Slovenska len 10 km od Rajky, ale nás to ani len nelízlo. A tak som práve spomínal, to bolo pred 6 rokmi, kde prešlo 937 tisíc ľudí cez náš hotspot. Za 3 mesiace bolo nás tam vtedy asi 50 zdravotníkov. Tak sa to ako tak zvládalo, ale
boli také dni, keď jeden deň prišlo, a to bolo, si človek pamätá, 27. septembra, 27 tisíc ľudí, ako sa to teda pamätá, tak keď príde, našťastie oni chodili v takých vlakoch po 3 tisíc, potom išli peši cez tú čiaru. A človek sa tam ako veľa naučil, ale chcem povedať, že tiež, tam na prvom mieste boli tie maltezská pomoc bola vždy s Červeným krížom, to je všade na svete, to sú univerzálne NGO, potom sme prišli my a so záchranármi, a UNHCR prišla asi za taký týždeň, a maďarská vláda prišla asi za 2 týždne. Tak toto je úplne normálne, to je úplne všade, aj grécka vláda, kým sa zmobilizovala, všetko robili na Lesbose NGOs, hej, ktoré vlastne udržiavali v tábore, čo má štát urobil tábor s kapacitou 2000, bolo tam 12 tisíc ľudí v čase požiarov. Takže to je normálne, a ja si chcem povedať, že aj už tie prvé dni, lebo však maltezskí rytieri tam prišli štvrtok a my sme tam prišli piatok. Hej. Chcem povedať, že čo boli na čiare hraničná cudzinecká polícia, aj šéf colnice, tak boli veľmi suportívni, veľmi dobre spolupracovali, veľmi dobre sa s nimi komunikovala, snažili sa nám maximálne pomôcť, nebrzdili tú prevádzku cez hranice, proste tých ľudí vybavovali na slovenskej strane úplne absolútne expresne. Rozumiem. Takže ja si nemôžem sťažovať. Čiže vďaka Bohu za tých dobrovoľníkov, lebo bez nich by to tam zrejme nefungovalo. To je normálne, ale to vždycky na začiatku štát potrebuje nejaký čas, aby mohol zrušiť určité postupy, ktoré sú v čase vojny zbytočné. Napríklad verejné obstarávanie. Lebo treba si uvedomiť, že nielen Ukrajina v čase vojny. Rozumiem. Všetky susedské krajiny sú v čase vojny. Poľsko je v čase vojny, Slovensko je v čase vojny na druhú, lebo končil COVID a začína ďalšia. Rumunsko, Maďarsko tiež sú v čase vojny a majú vyhlásené výnimočné stavy, to je normálne. A teda znamená to z toho, čo som teda si vypočula od vás, že teda to, čo vidíme na tej hranici, napriek všetkej kritike, vlastne je ešte lepšie, ako boli tie predtým. Ďaleko lepšie. To je z tých 11 úplne najlepšie. A treba si uvedomiť, že toto je rekord, pretože za 2 týždne prešlo cez tie 3 prechody, mali byť 4, vlastne cez 4 malo byť 5, prešlo 202 tisíc ľudí na Slovensko a do Poľska prešli 2 milióny a do Maďarska prešlo 200 tisíc. Ja odhadujem, že asi 3 milióny ľudí prešlo, čo je najväčšia utečenská kríza, nie len, že ako ja som zažil za tých vlastne, dá sa povedať, 50 rokov, lebo ja som tiež bol, začínal ako ešte v 68 sme aj my utekali cez Trajskirchen do zahraničia. Áno, na to som sa chcela zažil, spýtať. Hej. Ja som to ako rodina zažil, tak človek, keď to zažije, tak už potom celý život celkom logicky, keď je akýkoľvek náznak, tak to ťaha na hranicu. Hej. Tomu ešte prejdeme, to som sa aj chcela spýtať, ale poďte mi povedať najskôr, teda prišli ste na tú hranicu, napriek tomu, čo ste všetko videl vo svete, doľahlo na vás niečo alebo nejaké situácie, lebo ja som si pozerala teda tie výpovede jednotlivých dobrovoľníkov, každý spomínal niečo iné. Vlastne šéf záchranárov hovoril o tom, že jeho prekvapilo tá nedôvera tých ľudí, ktorí prišli, bála sa mamička nechať dieťa v nemocnici, báli sa dať tieto pasy. Čo boli možno situácie, ktoré vás napriek tým vašim zážitkom prekvapili alebo doľahli na vás? Tak keď mám porovnať napríklad úplne prvú utečeneckú krízu, ktorú som zažil, bola bosniansko-chorvátska hranica, keď bola genocida v Bosne. Vtedy tam zahynulo 170 tisíc ľudí. To bol proste obrovské množstvo ľudí, čo utekalo do Rakúska, cez všetky možné krajiny. Tak tam bola poststresová syndróm a strach, strašný strach. A teraz? Teraz je posttrauma stres syndróm z vojny. Mm-hmm. Nie z genocídy, ale z vojny. Mm-hmm. Hej, pretože tam tých ľudí zabíjali iným spôsobom. Ako teraz ich bombardujú. A takže teraz to má zdanie jednej oficiálnej vojny. Čo konflikt v Bosne bolo tak, že zmizli v masových hroboch ľudia popravovaní proste ilegálnym spôsobom. Teraz je to, má to zdanie také tej oficiálnej vojny, takže to je o niečo lepšie. Chcem povedať, že prvé 3 dni utekali všetci, teraz uteká primárne zdravá populácia. Prvé 3 dni utekali aj zahraniční študenti a utekali, preto niektorí tí poslanci, keď tam prišli a videli tie tmavé tváre v noci, tak si povedali, že vidíme tu len Afriku a že žiadne ženy. Mm-hmm. Nie, lebo prvé 3 dni to bolo iné. To má svoju logiku. Čiže má to svoje fázy, hej? To má svoju logiku a to sa zopakovalo všetky 10 veci, čo som zažil. Študenti, potom vlastne... Utekali cudzinci, ktorí nestihli ujsť alebo neverili. Paradoxne teda
tá každá kríza niekedy je otázka viery, že či veríte, že za ten scénar splnia, alebo nie, lebo tie krajiny vyzvali tých študentov, aby odišli a oni tomu neverili. Takže utekali študenti z Afriky, z Ázie a tí utekali samozrejme s celými rodinami. Na začiatku, kým Ukrajina pochopila vlastne, že je v riadnom vojnovom konflikte, tak stihlo uísť aj nejaké rodiny, také s mužmi, kompletné. Ale na ten tretí, štvrtý deň oni už prestali púšťať mužov, čiže dochádzalo k takým veľmi ťažkým scénám, že na tej ukrajinskej strane, čo nám hlásilo, my sme mali aj kolegov, ktorí boli aj na ukrajinskej strane, hej, pani doktorka Dudová so svojím tímom z Iraku, hej, z Iraku a zo Sýrie, takže boli veľmi dobre vycvičení na ľudské utrpenie a proste sa snažili zvládať aj takú tú psychopomoc tým ženám, ktoré vlastne sa ocitli úplne sami. Ja si pamätám na ženu tehotnú, ktorá viedla 5 malých detí so sebou a musela ísť sama, hej, pretože ten manžel musel... so sebou. Áno, áno, presne tak, a každé to dieťa malo len asi jedno jelitku, hej. No, takže chcem povedať, že toto sú vojnoví utečenci. Zažil som krízy, kedy boli aj ekonomickí utečenci. Ano. Samozrejme, tí boli podstatne lepšie pripravení, tí boli to mali vykalkulované, mali všetci mobily, mali všetci nejaké finančné zásoby, tak vedeli premyslenie, ano, že idú, jasné. Títo nevedia, títo nemajú, mnohí vôbec nič nemajú. Mali sme včera, sme mali u nás na budove, čo ma zavolali, testovať na Vysokú školu svätej Alžbety, bola tam jedna 92-ročná babička, ktorá mala len pás. A sama išla. Áno, úplne, išla s vnúčkou. Nechcela tú vnúčku, teraz právnúčkou. Hej, nechcela, mala takú 16-ročnú právnúčku a povedala, nepustí ju samu, takže išla s ňou a ako obdivuhodné teda, čo táto žena prežila. A keď hovoríte, že to má fázy, tak teraz vidíme utekať najmä tieto mamičky s deťmi. Áno, presne tak. Teraz je primárne potom zdravá populácia a teraz v tej ďalšej fáze príde taká vulnerabilná populácia. To sú ľudia, ktorí boli vybombardovaní doslova. Čiže tí prídu takí, ktorí tí budú potrebovať zdravotné ošetrenie. Teraz prídu takí, ktorí budú vyhľadovaní, vybombardovaní, absolútne vystresovaní, bez akýchkoľvek vecí. Lebo tie prvé dni, prvých 7 dní ešte chodili ľudia, čo ešte akože programovanie išli, či stihli si nejaké veci zbaliť. Ale napríklad už včera, predčerom aj nám na budovu prišli ľudia úplne bez ničoho. Hej, no a teraz, jak sa podarilo tých 7 koridorov otvoriť, tak samozrejme tí ľudia budú musieť si oddychnúť na nejakom hotspote. Poviem príklad z Dnipra, alebo zo Záporožia, alebo z Kieva, alebo z Charkova, to trvá asi 30 hodín na našu hranicu. Hej? No, takže oni budú musieť jeden alebo dvakrát na nejakom hotspote si oddychnúť, aby nezomreli od vyčerpania a nespavosti, alebo aby nezamrzli. Áno, a keď teda hovoríte, že v akom stave prichádzajú, tak sú to teda väčšinou ľudia, ktorí potrebujú nejakú psychickú pomoc, psychologickú, alebo zdravotnú, keď hovoríte, že sa to zhorší v tomto smere, že budú potrebovať ošetrenie vlastne neskôr viacerí. Áno. Áno, keď utekali Sýrčania a Iračania, tak oni prespávali mesiac v prírode. To znamená, že tí mali pneumónie a zápaly dýchacích ciest z takého neustáleho kempovania, akože nemali vodu, WC, nesprchovali sa mesiac a tak. Utekali mesiac 2-3. Títo utekajú také 2-3 dní, takže po tejto stránke tam není problém zavlečenia takých hygienických problémových ochorení, ako keď ste bez vody a tak. Títo ľudia majú úplne iné spektrum diagnóz, ako keď utekajú ľudia z Iraku a zo Sýrie, kde bolo na začiatku dostatočné množstvo takých niektorých zaujímavých infekcií, najmä na kožných, skoro všetci mali svráb a tak, ktoré boli ľahko liečiteľné. Teraz prichádzajú ľudia s posttrauma stres syndromom. To znamená, to je ochorenie, ktoré je liečiteľné, ale vôbec nie tak ľahko, ako poviem príklad pneumónia. Hej? Ktoré proste, tam nestačia lieky. Áno, tam nestačia lieky, tam oni musia vidieť nejaké zlepšenie v tej krajine, nejaký náznak mieru. A vtedy to je o mnoho lepšie, keď vidia v televízii cez médiá náznak mieru a rokovaní, ako keď do nich pícháte diazepam. Hej? Takže tam sa nám zídu sociálni pracovníci, psychológovia, máme teraz brigádovali nejakí novinári u nás na budove a tak, a dobrovoľníci. Čiže v tej prvej dobrovoľnej fáze ozaj by som netlmil žiadnu aktivitu. Hej, každá aktivita je dobrá, každá ukáže v tom človeku tie dobré stránky a to brzdiť nemá zmysel. Má zmysel to nejakým spôsobom najprv usmerniť, ale nie nejako radikálne. Hej. Vy ste mi ešte hovorili takú vec, že keď k vám príde nejaké dieťa, napríklad, ktoré plače, vy teda ste mi spomínali, že jazykovo ste zdatní, viete aj po rusky a dokonca viete nejaké frázy aj po ukrajinsky, že im poviete niečo také na povzbudenie, čo ma teda prekvapilo, že nie, že neľutujete tých ľudí, ale vlastne snažíte sa nadviazať nejakú komunikáciu. Čo hovoríte takým ľuďom, ktorí prídu a plačú? Ja im hovorím, že dobro bude a že im poviem môj príbeh, keď my sme museli uísť, keď prišla sovietská armáda sem, aj spojenecké, aby som bol teda férový, 68 som mal okolo 10 rokov, sme
utekali cez Rakúsko, Nemecko, postupne až do Kanady a do Spojených štátov. A za 2 roky sme sa vrátili, keď tá situácia sa upokojila a ruskí vojaci sa stiahli do kasárni a vytvorilo sa tu nejaké také znanie, také stabilné situácie, sme sa vrátili. Čiže vidíte tú paralelu? Vidíte tú paralelu teraz? Áno, ale ja im hovorím, že nebojte sa, vrátite sa, tí politici, tí bojové strany sa nakoniec dohodnú, politici časom dostanú rozum, keď sa vyčerpajú, hej, aj najmä tá útočiaca stránka, tá vidina toho rýchleho úspechu sa rozplynula, to znamená, že je taká, tá ruská strana je náchylnejšia aj tak rokovať a vidieť aj takú tie škody z hľadiska tej medzinárodnej izolácie, takže ja im vždycky tak poviem, však ja som toto zažil, ja som jeden z vás, ja som autentický emigrant, ktorý som sa teda vrátil. A ešte ďalšia vec je, že je veľká výhoda, že ja poznám tú krajinu. Ja som bol asi 20 krát v Sovietskom zväze. Ja som aj prednášal na Kievskom medicínskom inštitúte. Bol som dokonca v Nachodke, ktorý sa do Vladivostoku nedalo dostať, lebo tam boli jadrové ponorky. Ale Nachodka kúsok, takže ja som celú Sibír precestoval vlakom. Celú kompletne. Takže aj im také príklady hovorím, že aj v iných národoch, čo bolo problém a zemetrasenie, pretože sa v Karabachu tiež bola takáto situácia asi pred rokom. Hej? My sme tam mali jeden tým v Karabachu, oni nám každý deň dávali echo a momentálne už stačí, keď máme jedno človeka v Jerevane a jedného v Stepanakerte, že tá situácia sa proste upokojila. To znamená, že ja im nehovorím z teórie, ale hovorím im z praxe, že proste toto nemôže dlho trvať. Rozumiem, uvidíme. No veď ja verím, že budete mať pravdu aj teraz. A zaujímavá, keď teda denne vám prejde rukami 100 ľudí, ktorých pošlete teda jedných do nemocnice, druhý môžete odísť a tak ďalej. Sledujete niektoré tie príbehy tých ľudí aj potom spätne, že spýtate sa, ako ten malý chlapec napríklad skončil alebo niečo konkrétne takéto? Toto sa dá robiť tu v Bratislave. To sa na hranici nedá, pretože tí ľudia sú v takom strese, že stále majú pocit, že tá hranica sa zavrie. Keď čakáte totiž 12 hodín na hranici a pýtate sa, prečo tak dlho čakáme, tak väčšinou tí colníci, všade, čo som zažil, na 10 miestach na svete, hovorí, že tá druhá strana zatvára hranicu a že nepúšťa. Nikdy nepovie, že tá chyba je z našej strany. Rozumiem. Toto hovorili aj Maďarsku, maďarský tým, jedne, že ich prihnali na hranicu a potom zrazu, aby rýchlejšie utekali, povie, že Rakúšania zatvárajú hranicu. Hej, no, to znamená, tí ľudia sú tak vystresovaní, že sa oni boja, neveria ničomu. Áno, oni neveria, že už sú v bezpečí a proste utekajú až k tomu autobusu. A musíte nájsť nejakú pozitívnu zámienku, aby ste ich dobre nasmerovali, aby vás vypočuli, že kam majú ísť. A tam je jazyk je veľmi dôležité, že na tom výšnom nemeckom, napríklad tí malteskí rytieri, oni mali všetko ľudí, čo vedeli ukrajinsky. Viete? A tí, čo nevedeli, vedeli anglicky. To znamená, tí mladí ľudia na Ukrajine vedia anglicky. A rozprávajú anglicky. Takže toto bola obrovská výhoda. My nemôžeme žiadať, aby keď tam príde krízový štáb a aby hraničná cudzinecká polícia vedela sa dohodnúť s Indami, s Pakistancami, s Vietnamcami. Proste to je dobre, keď sú tam študenti, ktorí vedia 4-5 jazykov, hej, alebo starí doktori, lebo my sme mali ruštinu, francúzštinu, angličtinu a nemčinu. To znamená, my sme zo školy vychádzali s 5 jazykmi, hej. No, to znamená, že vtedy áno, vtedy ten jazyk je hrozne dôležitý. A ja aj preto hovorím, keď sa hlasí k nám nejaký doktor a tak berem prednostne doktora, čo vedia po rusky. Hej? Aj keď chcem povedať férovo, že tá mladá generácia vie po rusky, ale nechce hovoriť po rusky. Tá stará generácia vie po rusky a zaujímavé, chce hovoriť po rusky. Včera som mal na testovanie niekoľko dám, ktoré povedali, že my sme rusky. My sme Rusi, ktorí žijeme na Ukrajine, ale nesúhlasíme s ruskou inváziou a preto utekáme. Čiže testujete aj na hraniciach vlastne tých všetkých, áno, ktorí prichádzajú? Áno, tých, ktorí idú do autobusov a autobus vyžaduje, my ich nenutíme testovať. Testovanie dobrovoľné. Hej? Lebo viete, mnohí si myslia, že keď majú pozitívny test, že ich hodíte do izolácie, tak alebo že ich vrátite za hranicu, viete? Lebo doteraz bolo tak, že kým ste nemali PCR a tak rozličné testy, nemohli ste prekročiť hranice. Jasné. Znamená, oni žijú v tejto ilúzii a preto ich nenutíme, pretože mnohí sa boja testovať. Hej? A snažíme sa ich presvedčiť tých, čo vidíme, že majú príznaky. A to vidíte za 20 sekúnd. Hej? Keď sa, musíte sa začať rozprávať s nimi. A vtedy ľudí vidíte, že majú príznaky. Rozumiem. Keď neprehovorí nič, keď ako partizán, tak nezistíte, že má faringitídu alebo otitídu.
Antarktídu, alebo čo. No. Čiže títo ľudia potom skončia tam v karanténe niekde? No nie. Práve chcem to vysvetliť, že pán hlavný hygienik vydal jedno veľmi rozumné usmernenie, uh-huh. že tí, ktorí chcú len tranzitovať, uh-huh. tak môžu tranzitovať, aj keď sú pozitívni. Uh-huh. A my ich len upozorníme, že ako majú tranzitovať. Aby nebolo, že nastúpia do autobusu a vystúpia v Dráždenoch a celý autobus 40 ľudí je pozitívnych. Dá sa to urobiť bez toho, aby ste ich odizolovali, lebo čo urobíte? Dieťa je pozitívne a matka, ostatné deti sú negatívne. Uh-huh. A teraz si predstavte, že oni majú dohodnuté, že niekde ich príjmu a vy ich tam jednoducho nepustíte a strčím ich do hranice, do izolácie. Uh-huh. To medicínsky je to odôvodnené, ale humanitárne nie. A niečo viac ako medicína. Dobre? A to je zdravý rozum a srdce. To znamená, hlavný hygienik, ako náhle začala vojna, urobil jednu takúto výnimku, že môžete tranzitovať cez Slovensko, aj keď ste pozitívni, ale musíte určité veci dodržať. Takže my dáme celému autobusu rúška, my nedáme jedno rúško a že vy si dajte rúško, my im dáme 40 rúšok. Aby všetci boli chránení. 40 rúšok, hej, povieme, ako sa majú chovať, mm-hmm. hej, a samozrejme dáme im na cestu lieky, keď, aj keď nemajú symptómy, keď dostanú symptómy, však sú také aby lieky, mali, ktoré vám znižujú to chrlenie toho vírusu. Mm-hmm. Hej, už v súčasnosti máme lieky, ktoré tú vírusovú nálož vám znížia. Takže robíme všetko preto a upozorníme, ako sa majú chovať, upozorníme, že keď budú niekto nocovať, že majú si žiadať samostatne a keď prídu k nám do Bratislavy, tak tu ich dávame osobitne bývať. Rozumiem. My to voláme, že izolačka, uh-huh. ale my im nehovoríme, že to je izolačka. My im len povieme, že budete mať samostatné bývať, takže paradoxne ten, čo je pozitívny, dopadne lepšie, lebo tí ostatní sú jednej veľkej, ja som videl na škole jedno celé poschodie, jedna veľká spálenie, kde je 12 posteli, v ďalšej 20 posteli, v ďalšej 5 posteli. A ten pozitívny môže byť sám. A ten pozitívny ide do rektorskej kancelárie a spí na lôžku rektora, hej, aha. a predsa len pracovňa rektora, viete, máte tam aj telku a máte tam aj kuchynku. Čiže prepožičiavate takto. Áno, čiže prorektori sa zriekli svojich miestností, rektor sa zriekol, úraduje, si dal, zobral home office a urobili izolačky. Sme z toho izolačky. A je to tak jednoduché, to som sa naučil, to nie je môj nápad, ja nemám takéto dobré nápady, ja som sa to naučil na Haiti. Uh-huh. Keď sme prišli na Haiti a boli všetky nemocnice rozbité po zemetrasení, tak nám povedal ten kňaz, že najlepší partner je šéf gangu, s ním sa dohodnite a keď budete ošetrovať jeho ľudí prednostne, tak vám dá školy, ktoré ten gang supervizuje. A dostali sme dve školy, ktoré ten gang vypráznil a od 9. do 18. kým bolo vidieť svetlo, nám ten gang zabezpečoval aj ochranu. To bolo mm-hmm. úžasné. Vôbec sme nepotrebovali zbranie. Hej, treba len využiť áno, situáciu. A tam som sa naučil, že aj tu na Slovensku mm-hmm. je úplne ideálne, keď máte školu, keď obsadíte školu. Áno, v rámci krízového režimu, lebo škola má telocvičňu, uh-huh. kde máte žinenky, čiže madrace. Škola má sprchy, uh-huh. škola má záchody, škola má umývadla, škola má kuchyňu. To znamená, máte, úplne, máte všetko, čo potrebuje uh-huh. mať jeden refugee camp. Uh-huh. Dobre? A ak sa vám podarí presvedčiť riaditeľa školy, že aby išli na home office na týždeň, uh-huh. tak za ten týždeň sa už nájde, vtedy začne fungovať štát a štát už rozptýli mm-hmm. túto rizikovú populáciu do iných to verím, miest. Že sa podarí, lebo áno. to práve zistujeme, že vlastne ako sa budú títo ľudia ubytovávať, lebo to bude možno, že druhý problém, ako ubytovať tak veľa ľudí. Ale na to mi asi vy neodpoviete, ale ja sa chcem spýtať, že kto sú tí dobrovoľníci, ktorí tam sú? Či sú to ľudia, ktorí si zobrali jednoducho dovolenku v práci a prišli pomáhať? A prípadne, či sú tam takí tí hrdinovia, ja som počula o rôznych ľuďoch, ktorí tam rôzne pomáhajú, dokonca o nejakom kňazovi, ktorý cez hranicu na Ukrajinu vozí, pašuje, dá sa povedať, v plienke lieky, hej? Že keby ste mohli možno o týchto ľuďoch, ktorí tam pôsobia, povedať viac. Áno, veľmi dobre hovoríte, že to najhoršie je na Ukrajine a každý, kto je ochotný ísť na Ukrajinu, je hrdina v tom, že tam sa dostať dá, ale horšie dostať sa naspäť. Čiže mm-hmm. vždy, keď idete tam, počítate s tým, že budete 20 hodín mrznúť, mm-hmm. hej, s nedostatkom benzínu na hranici, niekde mm-hmm. zaseknutý. Hej. A preto, čo robia geniálne mnohí kňazi, že idú cez ten peší priechod vo Vyšných Slemencoch, mm-hmm. prejdú a tam ich čaká auto, zoberú lieky mm-hmm. hej, a vracajú sa ako peši a tam sa čaká len 3-4 hodiny. Mm-hmm. Hej, takže tá vynaliezavosť, pozrite sa, prvý, kto zareagoval, bol grekokatolický farár Engel, pán farár Engel vo Vyšnom Nemeckom, ktorý svoju faru premenil štvrtok ráno na krízové centrum. Potom starostka Uble školu premenila za
12 hodín. Zdravotné stredisko v uliči premenil starosta a aj v Ublic zdravotné stredisko. Okamžite kultúrny dom. Takže toto je úplne normálne a treba vtedy nechať tých dobrovoľníkov, lebo tí sa takto vedia, takto hrdinsky zmobilizovať. A som rád, že premiér im poďakoval a že sa tá situácia taká napätá troška upravila. Samozrejme, ak toto Slovensko nikdy nezažilo, tak je celkom normálne, že primátor veľkého mesta, čo je buď Košice alebo Prešova, že teda má hrozný stres. Ale ako dlho to tí dobrovoľníci vedia vydržať? Lebo jedna vec je mesiac, aj tá fyzická vyčerpanosť, psychická. Neviem, ako to robíte vy, že ako človek ostane... Musíte striedať ľudí. No, lebo človek musí ostať aj empatický a na druhej strane musí on sám ostať v psychickej pohode, čo je asi ťažké. Pozrite sa, veľmi dobre ste vy otvorili, ten problém sa volá syndrom vyhorenia. Ja som to zažil u jednej pani doktorky, ktorá sa nechcela dať po mesiaci stiahnuť. Bola anesteziologička, lebo neprišiel anesteziolog striedať a mala pocit, že tí ľudia zomrú. A im sme povedali, dobre, týmto pocitom, že tí ľudia zomrú, musíš sa vystriedať. Nechcela, tak sme ju museli sme na posilnenie dať inekciu a stiahnuť. Takže syndrom vyhorenia je každodenný chlebík. A veľmi dobre to robí väčšina organizácií, že striedajú tých ľudí. Napríklad maltezskí rytieri striedali tie smeny po 12. Naši študenti v Michalovciach a v Prešove sa striedali v smenách po 12 až 8 hodín. Keď je ťažká smena, tak 8 hodín, keď je ľahká 12. Ale mali sme ľudia na 24-ky, mali sme dve doktorky, ktoré si zobrali dovolenku. Dokonca máme takú zdravotnú sestru, ktorá si zobrala dovolenku v Londýne. Sadla na lietadlo a priletela z Londýna do Výšneho Nemeckého. Hej. Ďalšia teraz prichádza autobusom dneska z Londýna a pôjde do Pruského, pretože Pruskom má pani docentka Poloňová 70 rodín ubytovaných vo františkanskom kláštore, ktorý nám oni dali zo dňa na deň. Rehoľa nám zo dňa na deň dala obrovský teda priestor. Takže áno, je tam kopa takýchto hrdinov, oni vydržia mesiac, za ten čas je celkom logické, že štát nájde tie svoje štruktúry, urobí verejné obstarávania, zmobilizuje svoje... A za ten čas tí ľudia nech pracujú paralelne. Hej. To dúfam aj ja, lebo ako naozaj, keď vidíme, čo robia tí dobrovoľníci, tak zastúpiť, keby ich mal štát, tak naozaj to bude musieť dobre premyslieť. A môžeme to možno uzavrieť aj takou vecou, alebo takou paralelou. Koniec koncov zažili sme to my všetci, aj vy, že keď začala pandémia, všetci šli rúška a tlieskali lekárom. Potom sa to nejako výrazne zmenilo. Možno bude sa to aj tu opakovať, alebo vydrží nám to odhodlanie pomôcť ľuďom, ktorí naozaj utekajú, aby si zachránili svoj život. Toto je, myslím, asi taká kľúčová i najdôležitejšia otázka ako pro futuro. Pokiaľ tá kríza nebude trvať dlho, tak to zvládneme. Aj na Lesbose tí obyvatelia rok to zvládali bez problémov. Hoci im pochovalo tá utečenská kríza, ten ostrov Lesbos z hľadiska turistického priemyslu úplne pochovala. Tam žiadni turisti prestali úplne. Ľudia prišli od celé živobytie, vydržali rok. Hej, a potom už potom tí utečenci si sami podpálili tábor, aby mohli uísť z toho ostrova. Lebo videli, že tých ľudí tam vlastne utláčajú. To znamená, ja si viem predstaviť, že to rok zvládneme a potom začnú posttrauma, stres syndromy aj u našich, potom začnú tie exhaustívne syndromy aj u štátnej správy, potom začne u tých jednotlivých dobrovoľníkov ten syndrom vyhorenia, to je akože normálne. Na to sa treba pripraviť. Ak ľudí na to pripravíte, tak to a ten náš národ povedal si, že chceme, aby naše hodnoty boli postavené na skale a nie na piesku, tak si viem predstaviť, že budeme veľmi úspešní. Možno riešením je zaradiť tých ľudí do spoločnosti, do škôl, do zamestnania. Možno by mohli vyplniť tie voľné pracovné pozície ako zdravotné sestry. Není to len to, že 60 tisíc pracovných miest, ale je to, že v Európe zomrelo asi milión ľudí. Keď spočítate tých, ktorí sa nevie, aspoň milión ľudí zomrelo na COVID, to pol milióna boli v pracovnom procese. Čiže aspoň pol milióna pracovných miest, ktoré Európa zúfalo potrebuje. Takže v tejto stránke aj tá prvá utečenská kríza, tá pani Merkelová, pani premiérka to mala veľmi dobre zrátane. Vedela, že milión ľudí potrebuje ten pracovný trh momentálne v Európe takisto. Takže je to win-win. My ich vieme, samozrejme uvidíme, čo bude za rok. Ja pevne verím, že za rok tie bojujúce strany sa dohodnú a že ruská strana prestane takéto akcie, že nebudú pokračovať v Lotyšsku alebo v Moldavsku a že skončí sa tento typ riešenia problémov zo strany ruskej a tá situácia sa znormalizuje a vtedy bude opačný problém, že skoro všetci sa vrátia naspäť na Ukrajinu budovať
rozbitú krajinu. A zase nám budú chýbať pracovné príležitosti. Ale to už je otázka pre ekonomov. Našťastie toto pôjde mimo nás. Naša úloha teraz je to, čo akože aj kolega Sabo, aj vy, aj ostatní, čo robíte, že nenecháte, aby sme zabudli, aby sme to nevideli. Sú krajiny, kde ako si nevidíte to cez tie médiá, ale ja som veľmi rád, že naše médiá akože sú, sa zorientovali akože okamžite. Dokonca chcem povedať, že s tými maltickými rytiermi tam prišli aj vaši, aj iní novinári už ten prvý deň. Hej. Ďaleko skorej, ako sa dalo očakávať. Takže ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor a ukončím to tým, teda, že verím, že to, čo ste hovorili tým ľuďom, ktorí prichádzajú na Slovensko, že sa naozaj po krátkom čase vrátia domov, že teda naozaj ste im povedali niečo, čo bude pravdivé. Verím tomu. Ďakujem ešte raz. Všetko dobré prajem. Všetko a ja vám dobré... ďakujem aj vašim kolegom, že sú v týchto rizikových oblastiach vždycky ako prví a že majú vo veciach jasno. Ďakujem veľmi pekne. Lúčim sa aj s našimi divákmi a poslucháčmi. Pozerajte nás aj ďalej. Zatiaľ pekný deň prajeme. Ostaňte zdraví.